Esperando tu marcha, puse pelo vineco, tener bello baito, poca puse en domoteco, tenienda de la calle que la mete rico, el que te la dulce, estoy contra Valetre. Oh, oh, ya son, oh, oh, ya no están, oh, oh, Alepo, oh, ya se dice, música en su puta. Poznáme to všetci, nekonečné vysedávanie a popíjanie kávičky. Človek zabudne, že vôbec riadi reklamnú agentúru. Dokončite konečne veci, ktoré ste si predsavzali a na ktoré ste vraj nemali čas. Konečne dopíšte ten firemný blog, ktorý aj tak písať neviete. Nikto to aj tak nečíta, píše to AI a v Google iba zaberá miesto. Priznajte si, že je to len handra, ktorou zbierate kliknutia na web, aby si vás aspoň niekto všimol. No napriek tomu ste si na to doteraz nenašli čas. Naberajte malé krachujúce firmy, ktoré sa ledva uživia a vymačknite z nich, čo môžete. Konečne otvorte ten zoznam a nájdite biznis, ktorý vás začne živiť. Nie len vás, ale aj vašu agentúru. Toto sa v marketingu nazýva partnerský prístup. Zatrhnite zamestnancom bezplatnú Wi-Fi, kávu, nanuky či kaučeto na pracovisku a niečo si tak prilepšite. Komu sa nepáči, nech ide na home office. Ruku na srdce, zamestnanci v reklamke sú síce len fasádou pre predajné posty, avšak toto neplatí pri PPC reklamách. Už žiadne kozy. Vyberajte zamestnanca na pozíciu PPC špecialista s rozumom. Konečne urobte to, čo ste mali urobiť dávno. Nahrádzajte postupne všetkých zamestnancov AI. Aj tak boli pre vás vždy len slabo plateným outsourcingom. Dúfam, že po tomto videu naberiete odvahu a odhodláte sa na zmeny. Moje meno je Pipinda, toto je Vyhadzov a ďakujeme, že prokrastinuješ na sociálnych sieťach.